Tak dnes som si donesol digitálny kompresor, aby sme premerali, či dobre funguje v tejto našej vodárničke 12V tá membrána, alebo ten gumový pak, čo je vnútri. Teraz ideme urobiť jednoduchý test. Zapneme čerpadlo. Čerpadlo je zapnuté. Pozrieme, koľko má tlak na vodíku. Takže treba, aby dotankovalo, alebo doplnilo. Pustím vodu. Čerpadlo sa zaplo a tlačí. Vlastne teraz to urobíme opačne. Keď dotlačí naplno to čerpadielko, zoberieme nádobu, lebo používame vodu, máme tu 2 balóny kuchynskej linke. Takže tú vodu chytíme a zase naspäť nalejeme do balónu, len taký okruh urobíme. Ale chceme zistiť, kedy to čerpadlo po odpustení vody zapne, ten tlak. A dáva sa, nastavuje sa ten vankúš o 0,2 bara menej, alebo baru menej, ako ho zapne. Takže čerpadlo by už malo dotlačiť pomaly. 4,1 alebo 4,2 tlak robí toto malé čerpadlo. Takže mám, ktoré to je. Takže pomaly a isto dotláča. Tam tá červená ručička, tu som si nastavil sám, aby som videl, kedy ho vypne. Že zhruba kde tá ručička je a k akej polohe. Vypnúť. Takže natlačilo presne toto. A teraz budeme zisťovať, pri akom tlaku sa znova zapne, koľko odpustíme vody. Takže teraz pustím vodu a budem sledovať budík, kedy sa znova zapne. Takže na videu sme zistili, že čerpadielko začína pri 1,8 baru tlačiť. Takže teraz urobíme následovne. Skontrolujeme balóny. Ale urobíme to tak. Vypneme prívod tlačíky, aby čerpadlo sa nenabehlo proste. A vypustíme všetku vodu, až bude tlak 0. Vodu nalejeme zase do zdroja, ktorý tu máme. Vlastne linkovú dosku som preto rozdelil, lebo ten balón vody je pod týmto kúskom. Ja si ho vždy takto nabehnem. Vyberiem. A vlastne tu nám máme balón, ktorý iba odtočím, teda vrch. Sa nelatí, to je 12V, 3V, chladničky, kompresor. No a teraz tú vodu vlastne nalejeme nazad, že dáme ju nazad. Pokračujeme. Tu si vymeníte perlatory, po zime trošku primržíte sítka. Možno, že sa dajú vyčistiť hodiny. Čo je zle? Ja som to čerpadlo nevypol. Takže ešte raz. Vlastne celý systém, aby bola ručička na 0. No, pomaly, ale isto.
posledná voda. Idem pozrieť, koľko je na vodíku. Ešte teče, tak nechám, kým tečie. Dá sa povedať, že posledná voda tečie. A vlastne kým to došlo na nulu, tak sme naplnili presne 3 tieto hrnce. Musím sa pozrieť, či to je 5 litrový alebo 7 litrový. Neviem presne. Takže dám dokapať, vylejem a pôjdeme fúkať balónik, ktorý je v tej vodárničke. No, teraz nastavíme, lebo namerali sme hodnotu 1,8 zapína, dáva sa o 0,20 menej. Takže teraz nastavíme na tomto kompresore 1,6. Viacej. 1,6 a tým budeme fúkať ten balónik. No, nastavili sme ho 1,6 a ideme to tam, kde si zapnúť do tej nádobí. Musím to čerpadielko tu otočiť, aby to bolo tu presne napasované. No a tuto na tejto zadnej strane je krytka, ktorá keď sa otočí, tak máte tu klasický autoventil, na ktorý nasadíme ten kompresor. Ešte mi kázali, aby som vyskúšal, či odtiaľ ide vzduch alebo voda. Keď išla voda, tak je jasné, že membrana je prasknutá. Či sa trafil. Paráda, takže ide iba vzduch. Teraz na to nasadím kompresor. Dobre, podarilo sa s jednou rukou. Nasadil som kompresor a pustíme tam ten tlak. Tých 1,6. Ten balónik vypadá, že bol úplne prázdny, čiže zle fungovala tá vodárnička. To na chvíľku zastavím a vylejem si tú vodu, zbytočne neplýtvam. Že voda stále teče, natlačili sme len 0,30, takže pokračujeme. Takže vypol som to pri 1,60. To je zaujímavé zistiť, že niečo používate rok a že ste to nemali dobre nastavené. No ja keď som to proste kúpil, zložil som čerpadlo s touto nádobou, všetko som zmontoval, nahodil a fungovalo to. Tak uvidím ten rozdiel, ako bude fungovať, zapínať a vypínať teraz. Našrobujeme nazad. Sa do toho vedú. Dobre, dotiahnuté. No, dáme ju nazad, ako má byť a spustíme. Takže zapli sme čerpadlo, fúka tlak, zavreli sme kohútik a uvidíme, ako stúpa. Idem povoliť jeden kohútik do kúpeľne, až to rýchlejšie natlačí.
ide parodne. Takže toto je riešenie pre tých, čo nemajú studňu. 2 balóny prepojiť hadicou a spraviť si 12 V vodárničku. Tento rok to idem vyriešiť tak, kúpil som veľký 1000-litrový balón, dám ju pod chatu a vlastne keď dovezem 1000 litrovú, spustím tam a ten balón bude zásobovať a ťahať alebo tlačiť vodu sem do tohto barela. Takže tlak v systéme bude mať za chvíľku svoje hodnoty. Už som myslel, že to dneska nenaplní. Dobre. Budeme skúsiť, koľko vody sa pustí a ako, kedy zapne čerpadlo. No tak tá voda, tá ručička podstatne menej klesá. Tak keď som mal pol hrnca, tak už bola pomaly na dvojka zapínala. A pozrite sa, tu je 5 litrový hrniec, musím sa spýtať po 5 litrový. A zatiaľ to čerpadlo nezoplo, takže to je dobré. No, napúšťam druhý. No, tak sa mi zdá, že 2 hrnce úplne v pohode vypustia a ešte nezapne. Tak ste to počuli. Naplnili sme až 2 veľké hrnce a až potom zapol čerpadlo. No a zase tam ide nabiť plné barely. Takže v dnešnom videu sme si ukázali, že ide o to správne mať nastavenú membránu vo vodárničke. A že vám príliš často nezapína, zbytočne to ruší. Takže som veľmi rád, že sa to podarilo a že keď vám niekto poradí, stojí to za to. Nebude to čerpadlo už tak často zapínať a bude to také komfortnejšie. Majte sa pekne. A viete, čo je najkrajšie na ostrovných systémoch na chate? Že si môžete kľudne zahriať jedlo v mikrovlnke. Neviem síce, kde je dekel, ale v pohode. A tie batérie ani nevedia, že som si niečo zohrieval na mikrofón.